Vážení priatelia, v tejto časti rozprávania sa budem venovať vlastnostiam nášho výrobku Proveo Mega. Budem sa snažiť popísať jeho funkciu a spôsob účinku. Teda, ako náš výrobok Proveo Mega pracuje a vytvára vaše vlastné hnojivo v koreňovej zóne vašich rastlín. Naša cesta k výrobku Proveo Mega je dlhá viac ako 10 rokov. Spočiatku sme plánovali vyskúšať niekoľko organizmov vo fermentoroch bioplynových staníc. No využili sme príležitosť tieto naše baktérie aplikovať na skúšobnej stanici Uxub Jakubovany pri Sabinove u pána riaditeľa stanice, inžiniera Jozefa Tkáča. Nečakaný výsledok nás doslova odpálil zo stoličky. Najmä jedna z testovaných baktérií, úrodu pšenice, viackrát po sebe zvýšila o 1 tonu. Podobný výsledok s touto baktériou sa opakoval aj u ostatných plodín. V testoch sme pokračovali a v roku 2021 nasledovala certifikácia výrobku Proveo Mega, tekutého koncentrátu baktérií Priestia megatherium. Dnes už vieme, že ich výkon nie je náhoda. Priestia je jednou z najväčších baktérií. Je násobne väčšia ako bežné pôdne baktérie. S tým súvisí jej stratégia prežitia. Je tzv. Konzervatívnym stratégom. Množenie prebieha pomaly, no dokáže prežívať v extrémnych podmienkach, ako sú vysoké teploty, sucho a odoláva aj UV žiareniu. Má ďalšie unikátne vlastnosti. Vysokú odolnosť voči chemickým látkam, je špecialistom pre produkciu enzymov uvoľňujúcich fosfor z nerozpustných zlúčenín, je producentom rastových hormónov identických s hormónmi rastlín. Humánna medicína ju tiež používa pri výrobe širokého spektra antibiotík. Práve vďaka vylučovaniu antibiotík je silným antagonistom pôdnych hubových patogénov. O jej výnimočnosti hovorí aj fakt, že po aplikácii na pôdu dokáže v priebehu vegetácie až o 20% zvýšiť vydychovanie oxidu uhličitého pôdou. Čo to znamená? Je to dôkaz, že v koreňovej zóne dokáže naštartovať organizmy vdychujúce kyslík a vydychujúce oxid uhličitý. Ide o jasný dôkaz metabolickej aktivity, aktívnejšieho pôdneho života a lepšie kondície mikrobiomu v blízkosti koreňov. Dôkazy o tom, čo dokáže aktívny pôdny život, sú viditeľné už počas rastu rastlín. Je to lepšie zásobovanie fosforom. Fosfor je rozhodujúci pre tvorbu jadier buniek v čase intenzívneho rastu. Vyšší podiel dusíka v rastlinnej biomase. Zvyšuje podiel draslíka, síry, vápnika, železa, horčíka a iných mikroprvkov v biomase. Lepšie živené rastliny majú mohutnejší koreňový systém. Rozdiel je hlavne v množstve a dĺžke mikrovlásočníc. Rastliny sú mohutnejšie, lepšie vetvia, odnožujú aj odolávajú vodnému či teplotnému stresu. No to najdôležitejšie vidíme na váhe kombajnu pri žatve. Viac biomasy tiež znamená viac uhlíka v pozberových zbytkoch. V pôde stúpa podiel fulvokyselín a humínových látok. Rozbor ornice po žatve ukazuje viac dostupného rozpustného fosforu, draslíka, vápnika, síry a horčíka a aj viac dusíka viazaného v pozberových zvyškoch. Toto je bonus pre novú plodinu v osevnom postupe. Náš výrobok je mimoriadne vhodný najmä pre pôdy s nízkym alebo vyšším pH, kde sa tento bacilus buď prirodzene nevyskytuje, alebo vyskytuje v obmedzenom rozsahu. Dokáže sa totiž množiť len v úzkom pásme neutrálneho pH. A to sú práve pôdy, myslím tie s nízkym alebo vyšším pH, čo majú problém s viazaním fosforu a iných živín do nerozpustných, a teda pre rastlinu uzamknutých zlúčení. Práve v týchto pôdach je suplementácia tohto mikroorganizmu dôležitá pre naštartovanie toku živín a predovšetkým fosforu. A ešte jedna veľmi dôležitá vec, to je bezpečnosť. Jednoducho povedané, tento konzervatívny stratég sa nevie premnožiť. Jeho reakcia na vhodné podmienky v pôde je dostatočne pomalá. Ani po viacnásobnej aplikácii na jednom mieste sme nezaznamenali degradáciu pôdy, ako je to napríklad v prípade premnoženia suplementovaných pôdnych húb. Ak vás rozprávanie zaujalo, budem sa na vás tešiť pri ďalšom videu, kde poviem viac o spôsobe aplikácie
a najúspešnejších aplikačných modelov využitia nášho výrobku.